Ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku, kde si ukážeme, na akých stránkach si môžeme pribierobiť aj v roku 2026. Predtým video som robil v roku 2024, tak bude to zase aktualizácia po 2 rokoch, či nám náhodou nejaká nová stránka nepribudla. A tak, takže vám to ukážeme si tie spomínané stránky, kde si môžete niečo prilepšiť za mesiac, a teda aj za rok, nejaké to euríčko navyše, keď pracujete s počítačom dennodenne, alebo každý deň ho máte zapnutý, ja neviem, 2, 3, 4 hodiny, tak keď náhodou sa nudíte, tak si viete trošku privyrobiť, naškrapkať, ako by povedal náš prezident. Prvú stránku, ktorú si ukážeme, je Nationa Sample, čiže to bol bývalý národný slovenský panel, čiže jasné prieskumy, výskumy, tuto budete mať a za určité body si potom môžete, tak tuto za tzv. Oplátky si môžete potom vybrať peniaze, že tuto máte takýto výskum, tuto ako vidíte výskum, no tuto u mňa je dočasne pozastavený, lebo som sa tomu dlho nevenoval, ale vlastne od dnešného dňa sa tomu zase budem venovať naplno, teda keď budem mať na to čas a energiu aj chuť, tak budem to zase aj ja vyplňať, takže jasne tu si za každý výskum si naškrapkáte nejaké túto tzv. Oplátky a potom keď budete mať, no tuto vidíte, koľko som ja škrapkal tých oplátok a potom si za to môžete dať prevod oplátok na peniaze, vidíte, tu som pred 2 rokmi som si tu vybral, ale však dlho som sa tomu ani nevenoval, takže logicky. A na tejto stránke máme no vidíte, tu si môžete kúpiť aj nejakú vecnú cenu. Neviem, tu je poukážka do Kauflandu, ale toto by som asi moc neodporúčal, ale tak je to na vás. Tuto 20 eurový za 5390 oplátok, ale najlepšie je si to previesť na účet. No ale tuto môžete od 1976 oplátok, ja mám 1170, tak ešte si tuto budem musieť viac oplátok naškrapkať. Ináč je to overená stránka všetko, takže určite odporúčam. Ďalšia stránka je TGM panel, takže tuto máte tiež klasické výskumy. Na všetky vlastne tieto stránky vám dám do popisu videa, ich vám dám, skopírujem odkazy a keď sa registrujete cez tie odkazy, tak vlastne aj mne pomôžete tým, že ako keby za každého užívateľa na každej stránke je to, no viac menej je to rovnaké, že máte niečo a navyše nejaké body získate, čiže potom aj keď vy aj svojich priateľov si cez tie odkazy potom už svoje vlastné, keď ich pošlete svojim kamarátom alebo kamarátkam, tak oni si cez to registrujú a vyplnia nejaký prvý, druhý prieskum a vyplnia si svoj profil, tak tiež môžu za to získať body navyše. Takže je to fajn, že keď to viacej ľudí vyplňa, tak ono sa to dá rýchlejšie naškrapkať. A tuto ako vidíte, tu mám 3,75 boda, tu jeden bod znamená 1 euro a tuto tuším vidíte, tu mám nejaký prieskum, ale nejde mi na ňo kliknúť akurát teraz. A tuto máte, čo to tu máme, PayPal, 2 eurá. No tu si môžem vyplatiť aj 2 eurá na PayPal, ale tak na čo si budem takú malú čiastku vyplácať, to až keď si tam viac naškrapkám. Takže tuto reálne si môžete aj z pár bodíkov hneď poslať na PayPal na účet, takže je to celkom fajn. Ja si asi počkám na tých 10 eur, že neviem si 3 eurá vyplácať na účet. Takže ideme na ďalšiu stránku. Ďalšia stránka sa volá marketaagent.com. Takže to máte tiež klasický panel, tuto sa vám objavia, však dáme si to aktualizovať. No, dobre, prihlásim sa cez Facebook. No, poď. Nechce sa mi to vyplňať, no. Či sa nám tu nejaký prieskum neobjaví. No, neobjavil sa nám to. Tu sa dá aj cez hry získavať body, ale to sa mne nechce. A to všetko závisí na vás, či sa vám to chce alebo nechce. A tiež vám tu vyskočí nejaký výskum a ho vyplníte. Tu máte napríklad výpisy z účtu. No ja som si dneska akurát som si dal body zameniť za peniaze, čiže za 1000 bodov bolo 10 eur, tuším ako to bolo. No do 3 pracovných dní. Výmenná burza. Dáme, že PayPal, tak áno, 1000 bodov sa rovná 10 eur, takže ja som si už dneska dal vyplatiť 10 eur. No, akorát som tam mal toľko pozbieraných, tak vidíte, už budem mať ďalšie naškrapkané peniažky. A dá sa to aj na bankovým prevodom, ale tu máte, že do 15 eur, keď si vyberete, tak máte tu euro akože poplatok za spracovanie. Čiže je to lepšie cez PayPal, keď si to potom vyberete. Ďalšiu stránku máme výskumy.sk, to je asi jedna z najznámejších stránok na Slovensku alebo v Čechách. No a vidíte, tuto máte aj napríklad aj online rozhovor, čiže keby som si na to aj klikol, no tuto nám ponúku sa zúčastniť online prieskumu na tému mobilný operátor. Môžete, do dnešného dňa akurát hľadajú ľudí od 18 do 65 rokov.
v prvej fáze vyberú vhodných respondentov podľa nejakých určitých kvót a v druhej fáze v dňoch 27-28 po obedných hodinách sa môžete online diskusii potom prostredníctvom MS SIM napojiť, to bude nejaký rozhovor dvojhodinový. No a tam sa vás budú pýtať, budete tam webkameru zapnutú a potom na konci toho celého rozhovoru, toto asi bude nejaký veľký skupinový, tak asi sa každého z tých nejakých respondentov, ja neviem, typujem, že nejakých 10-12 na MS Teams, takže to poznáte aj či už z vysokej školy alebo zo strednej, že tam keď sa robili online hodiny ešte cez COVID. No a tuto máte rovno 30 eur, takže za 2 týždne, čiže v podstate za 2 hodinky si zarobíte 30 eur. Aké je to jednoduché. No ale samozrejme musíte si nájsť na to aj čas. Ja ešte rozmýšľam, že sa možno aj do toho zapojím zo srandy. No a keď idem naspäť, ježišmarja, teraz mi to nejde naspäť. A tuto máte vlastne odmeny také, že za 375 bodov si môžete potom vybrať na účet peňažky. No ja tu mám teda 40 bodov, ale tak dlho som to nevyplňal. Ešte tu mám rekrutáciu na Siri. Ale však to nebudem robiť, to sa mi nechce. No a vidíte, tuto je moja história, no takto si tu potom bodičky získavate. Ja som si tu dal minulý rok prehodí na účet. Takže tiež overená stránka. A ďalšia stránka je e-výskumy. No vidíte, tu mám 2755 bodov, čiže za pár bodov si môžeme zase 10 eur vybrať. Dotazníčky, pozrieme sa, či tu nemáme nejaký dotazník. Teraz tu nemáme nič. Máme tu zase klasickú históriu. Vidíte, tu teraz za posledné dni som tu trošku viacej naškrapkal. Dosť veľa bodov, takže niekedy to chodí často, niekedy nie. Tu vidíte, že tu som dlho už nevyplňal. No a odmeny, to sú tie spomínané peniaze alebo nejaké tie poukazy, dualzy, ale podľa mňa je lepšie, že keď si to dáte rovno na účet, to je to podľa mňa asi využijete tie peniaze ako chcete, alebo môžete tu aj prispieť, to je na každého vec. Ďalšiu stránku máme GAT panel, tiež získavate bodičky a potom si to môžete vybrať na účet, ja tu mám teraz 266 bodov a keď nazberáme 1000 bodov, tak si môžeme si to potom naškrapkať, takže tu máte, že za 1000 bodov máme, že 25 eur, no takže mám 266 bodov, tak to bude dlhé škrapkanie, takže tuto vám to bude trošku dlhšie trvať. Ďalšiu stránku máme talkonlinepanel.com, takže to isté, to čo predtým, škrapkáte body, ja tu mám 1430 bodov, a za 2000 bodov si možno 14 eur hodí na účet, alebo tu môžete si na Xbox, Zalando, tiež poukazy, do Auzy, zase to isté. A ja mám vlastne tých spomínať 1430 bodov, no vidíte, že už dlhšie som už tu tiež nevyplňal pred rokom naposledy. Treba dávať pozor aj na expiráciu niekedy. No, pozrieme sa, či tu nemáme nejaký prieskum nemáme a tiež môžeme pozvať nejakého človeka do toho panelu, takže to bude skoro pri každom paneli to isté a tiež získate potom 100 bodov za toho človeka. Ja hovorím, všetko bude v popise videa tohoto. Tak ďalšiu stránku máme prieskum, tuto si nemôžete na účet posielať peniaze, tuto máte vecné odmeny, napríklad, že ja tu mám 245 bodov a za 520 napríklad digitálny teplomer, ja neviem, USBčko, ale hovorím, tieto podľa mňa tie vecné ceny sa až tak neoplatia, ale tak hovorím každého vec. Nejaké časopisy, alebo ja neviem, na PlayStation Store 20 eurový kupón, poukaz, si môžete potom hru kúpiť, alebo ja neviem, do Šídla, do Lidla a tak ďalej a tak ďalej. Tu máte aj to rôzne poukážky, všeli kde, do Auzy, ja si väčšinu do Auzy dávam 20 eur. To podľa mňa asi sa to najviac oplatí, ale hovorím každého vec. A je tu tiež aj nejaká súťaž a momentálne nemám tu žiadny čakajúce dotazníky, pozrieme sa, no neúspešný, všetky som mal neúspešné dneska, tak dneska som teda nič nenaškrapkal. Ďalšia stránka je pre seba, teda prosebe.cz, tu strašne málo výskumov chodí, veľmi maličko, musíte kontrolovať e-maily, a tu sa to ani nedá otvárať, ale poviem, že keď dovršíme 150 českých korún, tak už si to môžeme na na účet poslať. Čiže ja tu mám 137, ono sa tu veľmi ľahko dajú získať tých 150 českých. Je to síce maličko, ale euričko k euričku sa hovorí. Len týchto výskumov, prieskumov nie je tu strašne veľa, alebo tých dotazníčkov, no záleží, čo to je akurát.
Ďalšiu stránku máme MN Force, tak toto je tiež legitímna ďalšia stránka, tu už po 500 bodov si môžete vybrať napríklad 5 eur. Tiež keď odporúčite známemu, tak získate za nejakých 50 bodov, ja som si dneska akorát vybral peniažky, ešte tu mám 50 bodov, vyplnené dotazničky, no vidíte 5 eur som si vybral za 500 bodíkov, čiže zase euríčko nejaké k dobru len tak. Takže hovorím, tieto stránky sú fajn. Ďalšia stránka sú prieskumy online, alebo respektíve onlineklub.com. Tiež aj to isté ako pri tých ostatných, tiež tu máte nejaké dotazničky. No ja tu teraz nemám nič, toto otrávne. Si tiež môžete pozrieť nejakú tú históriu, čo ste tu vyplnili. Ja som tu pred 2 dňami vyplnil jeden za 70 bodíkov. Do čerta už je ten cookies je dobre otrávne. No a tu si môžete tu je za 1000 bodíkov si môžete 10 eur poukážku dať do pilulky, ja neviem, Martinusu, InSportline, MT Biker, nejaké, na bicykel nejaké vecičky, alebo dokonca na Xbox poukážku, takže to je to isté podobné, to čo pri ostatných. No, teraz tu máme niečo inakšie, túto sa nemôžem prihlásiť cez počítač, ale to je cez aplikáciu, vyslovene len cez mobil. A tiež tam máte, že rôzne prieskumy, ono vám to tam aj vyskočí, notifikácia potom v mobile kliknite, poklikáte, či už splňate, tak dostanete nejaký 1-2 centy, či vlastne keď nesplňate, keď splňate, tak nejakých pár centov získanete a tak si tam našetríte, aj cez hry sa to dá urobiť. Nahrám to screen cez mobil potom, aby ste to videli, ako to vyzerá. No toto isté aj cez mobrok.com, to isté ako cez ako sa to volalo, Multipulse, takže ešte je tam Mobrok, normálne mi to vypadlo z hlavy za 3 sekundy. Takže to isté máte. Ideme si teda ukázať aplikáciu Multipulse, tuto ako vidíte sa mi zobrazila notifikácia, využite čas, zarobte si 27 centov za 3 minúty. Klikneme si na to. No, tu vidíte zostatok 5.28, najlepšie hodnotenie, asi tu môžeme takto kliknúť, 12 minútový prieskum. Participate. Áno, pokračovať. Áno, čuk. Uvidíme, či budeme vyberatí do toho prieskumu. Tu máte nejaký 11 minútový prieskum. Prijať všetko. No, teraz sa nám to načítava. Ďakujeme ste, že ste súhlasili zúčastniť v tomto prieskume, bla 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 bla, ďalej. Čo vidíte, zviera, jasné, pes. No, každopádne tuto vidíte teda prieskumy, to si môžete iným spôsobom, za každého priateľa máte 10%, máte tu aj hry, nejaké šitovinky, tu máte hry aktívne, ja tu mám Monopoly, ale to sa vážne akože neoplatí kvôli peniažkom. A vidíte, tu mám 5,28 zostatok. Asi to tiež môžem na PayPal, keď budem mať 7 eur, tak si to môžem vybrať. No a ešte si ukážeme poslednú aplikáciu. Tu vidíte Mobrok. Tu mám 4,42, keď budem mať 5 eur, tak si to môžem vyplatiť. Čiže tiež niečo podobné. Tiež klapkate podľa prieskumov, výskumov. To som nechcel kliknúť. A tu kliknem Štart. Začať nový prieskum. Teraz budem niekde presmerovaný. Som tehotný, čakám prebude. Čo toto je? Doma som žiadne deti. Dobre, no a teraz budem vyradený s prieskom. Koľko zamestnancov mám? Dáme 51 na 100. Takže máte to, vidíte, klasický prieskum. Potom máme ďalšiu klasickú stránku, máme populáciu.sk, tuto sa vypláca každé 3 mesiace, tu si môžete dať aj tipy spoluprác, odporúčaný účastník, osobný rozhovor, online rozhovor, telefonický, a ten telefonický mám vypnutý, lebo to fakt niekedy otravuje, niekedy nebol, takže ja to mám vypnuté, ale tie si to môžete zapnúť, aby ste zvýšili potencialitu vášho príjmu trojmesačného. No vidíte, ja tu mám 50 centov, tento jeden výskum vyplnil a to hneď 50 centov mám za ňoho. Tuto som mal napríklad 11 projektov bolo a ja som sa celkom dosť zúčastnil, tu napríklad 9 eur som z toho vybúchal. A tak, našrapkáte si túto tiež overená dobrá stránka.
Potom tu máme niečo iné. Toto máme, že Honeygain. To si nainštalujete. No najprv sa tam musíte samozrejme registrovať, prihlásiť sa, nainštalovať buď aplikáciu do mobilu, alebo program do počítača. A ono to funguje na princípe toho, že určité spoločnosti alebo organizácie využívajú váš ako keby internet, si požičiavajú, alebo širokou, neviem ako sa tomu povie, pásmo internetu využívajú, si požičajú nevyužité a tam získavate tie medíky, či ako by som, včeličky tu získavate, vodíky za to, no. A to máte v podstate len pasívne zapnuté, buď na počítači, v aplikácii, ono si to vybere, to hovorím každý deň, nie iný deň, si to, niekedy to viac, niekedy menej, vidíte ako to funguje. Keď máte aj dosť ľudí, že vlastne za každého človeka, ktorý sa prihlási cez váš ten registračný promokód, alebo ako by som to nazval, tak za každého toho človeka, ktorý to tiež má zapnuté, tak máte určité percentíčko, tak sa to tak škrapka, vidíte, ja tu mám nejakých 181 ľudí, tu mám 182, cez čo sa prihlásili vlastne cez moje prihlasovacie, tak za nich mám tiež určité niečo. Tak je to lepšie, že keď to čím viacej ľudí, tak tým lepšie je to, ktorí to majú tak pasívne zapnuté. A všetko nájdete naozaj v popise videa, aj ten prihlasovanie, že mi môžete takto pomôcť. No a ja to mám už prepojené cez Jumptask, to máte digitálnu menu. No a keď si to otvorím, tak tuto mám z tohto zatiaľ naškrapkaného mám tu $21. Čiže by som si už to mohol vybrať. Tak takto pomaličky a plus tu máte takzvaný pod, čiže každý deň tuto za 7 hodín môžete ako keby kvázi vyhrať nejaké tie kredity alebo medíky alebo včeličky alebo ako by som to nazval a sa vám zase pripočíta k tomu. Takže tiež overené, fajn. Len tak to mať zapnuté, najlepšie je to, keď to máte na viac zariadení, ale nesmie to byť pripojené na tej istej IP adrese, čiže napríklad keď to máte na mobile, na jednej Wi-Fi, na tej istej Wi-Fi, tak vám to nepôjde, pôjde vám len jedno zariadenie. Takže napríklad by ste mali cez dáta mobil pripojený a počítač alebo notebook by ste mali cez Wi-Fi, tak vám to ako z dvoch zariadení ide. Alebo keby ste mali 3 zariadenia, že jeden mobil by ste mali cez iné dáta, druhý mobil cez ďalšie dáta, počítač cez router, potom ďalší počítač cez ďalší router, inakší s inou IP adresou, iným internetom, tak áno, dalo by sa tu viac tých zariadení mať, ale tak to nie pre každého toto bude. A tiež nejaké za to, že si invitnete viac friendov, tak tu máte nejaké bonusy, kredity a tak ďalej a tak ďalej. Ďalšia stránka je Packet Stream, no ale toto je, neviem či to vôbec odporúčať, ale naozaj to už mám dosť dlho nainštalované, aj v počítači, ja tu mám len ani $4 a strašne dlho to trvá, ja tu už mám roky nainštalované a vidíte, že ako máličko z toho mám. Aj s tým, že veľa ľudí sa neprihlásilo cez ten promo moje, takže túto moc stránku neodporúčam, ale možno budete mať šťastie, že vám to pôjde rýchlejšie ako mne. A podobnú stránku máte aj EarnUp, čiže tiež keď to isté cez Honeygain, čo to isté cez Packet Stream, že si nejaké organizácie, spoločnosti používajú vaši nevyužitý internet a za to máte pasívne sa získavate nejaký určitý kredit. A toto isté platí aj pri tomto EarnUp. No. Vidíte, ja tu mám za 0,01 centa som získal, či dolára, čo som si to len teraz nainštaloval, ale naozaj funguje to na to istom princípe, keď dosiahnete určitú čiastku, a tuto ja neviem, pri koľkatých dolárov si to môžete poslať, čiže môžete to mať na mobile, môžete to mať na počítači, tuto je to cez no minimálne $10, no tak promo máme $2 a plus sme získali 0,01 dneska, takže a máte tu free 0,04 tu máte, no takže minimálne $10 a potom si to môžeme ako poslať na PayPal alebo Amazon, takže takto asi je to také zhrnutie všetkých vecí, ku ktorým som sa dostal, kde si môžete trošku naškrapkať peňazí, takže hovorím hlavne tie slovenské stránky odporúčam a
keď máte čas alebo popri práci, že si to otvoríte, nejaký prieskum si vyplníte alebo niečo iné robíte, alebo cez obednú predstavku, že neviete, že budete nejakú hru hrať alebo vyplníte prieskumy a jeden deň vyplníte tam, druhý deň vyplníte hen tam a postupne sa to nazbiera a do konca mesiaca zistíte, že no, tuto si môžem 5 eur vyplatiť, tam si môžem 10 eur vyplatiť a nakoniec zistíte, že niečo navyše sa to zíde, čiže napríklad máte účet v banke za 7 eur. No ale takto týmito prieskumami tých 7 eur dobehnete v pohode, že vám to ani nebude chýbať tých 7 eur, čo ako kvázi za fungovanie účtu, že máte každý mesiac, tak kvázi si na to aj takto narobíte, že vám to aj tých 7 eur, že nebudete plakať za tým, že takto týmito prieskumíčkami si to aj vyplníte tých 7 eur a aj o mnoho viacej. Takže to je asi všetko z videa, aby to nebol moc kecačiek z mojej strany. Dúfam, že som vás inšpiroval, dúfam, že sa vám bude v tom dariť, keď sa do toho pustíte a keď nie, tak veľa šťastia vám prajem do života. Tak už naozaj by som ukončil toto video. Prajem vám príjemný zvyšok dňa a uvidíme sa pri niečom na budúcom nejakom videjku. Čaute. Pánom Bohom.